Slovensku prináležia mnohé krasové územia. Kde ich hľadať? Aké sú ich formy? A čo je vlastne ten kras? S touto problematikou sa oboznámime v tejto minisérii videí. Nachádzame sa na území Národného parku Slovenský kras, priamo v strede obce Hrhov, kde môžeme vidieť najväčší a najvýdatnejší vodopád slovenského krasu. Takzvaný Hrhovský vodopád. Je približne 15 metrov vysoký, kaskádový typ, jednoetážový a travertínový napájaný vyvieračkou FEI. Vyvieračka počas svojej činnosti neustálým usadzovaním travertínu vytvorila až 16 metrov hrubú vrstvu svetlého hnedého travertínu, ktorého vek sa odhaduje na takmer 5000 rokov. Travertín je starobilým stavebným materiálom Hrhova. Je jedným z druhov vápenca, ktorý vzniká neustále v priebehu posledných 100 000 rokov, od doby ľadovej až po dnes. Hornina sa vylučuje z vody krasových prameňov tak, že vápnik rozpustený vo vode, prechádzajúcej vápencovým masívom a vstupujúcej na povrch z prameňov sa usádza na nánosoch uložených v koryte vodného toku. Travertín je tvorený predovšetkým uhličitánom vápenatým vo forme kalcitu alebo aragonitu. Jeho pôvodná farba je biela, ale vďaka rôznym znečisteniam a prímesiam, hlavne rôznym zlúčeninám železa, nadobúda charakteristickú žltobielu až bledohnedú farbu. Travertín sa akumuloval od miesta výveru FEI severne od obce a na travertíne bola postavená aj časť obce Hrhov. V minulosti sa tu travertín ťažil a využíval ako stavebný materiál na výstavbu pivníc. Práve týmto odťažením vznikol Hrhovský vodopád. V jeho blízkosti sa našli viaceré skameneliny, ale aj archeologické sídliskové nálezy rímskej doby, ako aj z raného stredoveku. A ja dúfam, že ste sa dnes niečo nové naučili a do ďalšieho videa čau.